O 3. hodine a 14. minúte ráno opustilo 128 riadených striel Tomahawk súčasne svoje vertikálne odpaľovacie tuby na palubách 11 amerických vojnových lodí, rozmiestnených v oblúku 400 kilometrov, ktorý sa tiahol od Severného Arabského mora po východné Stredozemie. 128 striel, 11 lodí, 1 rozkaz, 1 minúta. Najväčší jednotlivý salvový výstrel Tomahawkov v histórii amerického námorného boja bol už vo vzduchu skôr, ako čo i len jediný iránsky radarový operátor stihol spracovať to, čo mu ukazoval jeho displej. V bojovom informačnom centre Abrahama Lincolna sledoval podplukovník Jason Barfield údaje o odpale pretekajúce cez jeho taktický displej a cítil niečo, čo necítil za 37 dní tejto vojny. Cítil, že čakanie konečne skončilo. Operácia Iron Verdict bola plánovaná 19 dní. Nešlo o reaktívny úder, ani o odpoveď na iránsky útok. Išlo o zámerný, metodický a komplexný útočný plán, navrhnutý tak, aby za jedinú noc dokonal to, čo 37 dní postupných úderov nedokázalo. Zničiť súčasne každý zostatkový iránsky vojenský prostriedok. Každú raketovú rampu, každú námornú základňu, každé veliteľské centrum revolučných gárd, každé radarové zariadenie, každý podzemný bunker, ktorý spravodajstvo lokalizovalo počas 37 dní nepretržitého sledovania. 128 cieľov, 128 tomahawkov, plus 64 ďalších vypustených z ponoriek, plus 96 bomb GBU-31 JDAM na 48 strojoch F-A-18, ktoré už stúpali z letovej paluby Abrahama Lincolna do predsvitovej tmy. 288 zbraní smerujúcich na 128 cieľov rozmiestnených na 1400 kilometroch iránskeho územia s časovým oknom dopadu iba 4 minúty. Iránčania mali 47 minút predtým, ako dorazí prvý Tomahawk. Tých 47 minút strávili presne tým, čo Barfield predpovedal, keď svoju predpoveď zapísal do hodnotiacej správy 11 dní predtým. Trojstranový dokument predložený kontradmirálovi Carverovi, ktorý opisoval v presných detailoch, čo urobí prežívajúce iránske vojenské velenie, keď pochopí rozsah toho, čo sa na nich rúti. Nie odhad. Výpočet, založený na 37 dňoch sledovania vzorcov iránskeho vojenského rozhodovania. Ako reagujú na tlak, ako uprednostňujú prostriedky, čo sa rozhodli chrániť, keď je všetko ohrozené súčasne. Jeho záver bol jednoduchý. Keď Irán pochopí, že je na pokraji straty všetkého, keď sa rozsah útoku objasní na ich radarových obrazovkách a veliteľské kanály sa zaplnia hláseniami o 288 prichádzajúcich zbraniach, nebudú sa brániť. Nemajú už nič, čím by sa bránili. Zaútočia. Jeden posledný zúfalý útočný úder proti najcennejšiemu cieľu, ktorý vedia dosiahnuť. Abrahamovi Lincolnovi. Nie preto, že si myslia, že môžu vyhrať, ale preto, že chcú si niečo vziať so sebou. Barfield požadoval, aby bol Abraham Lincoln umiestnený 40 kilometrov ďalej od iránskeho pobrežia, ako vyžadovala štandardná doktrína podpory úderov. Požadoval posilnené pasívne senzorové pokrytie každého iránskeho odpaľovacieho smeru. Požadoval 2 dodatočné nakladacie cykly SM-6, predbežne umiestnené na eskortných torpedoborcoch. Carver schválil všetky 3 žiadosti, bez toho, aby sa spýtal, prečo. Pretože Barfieldove hodnotiace správy počas 37 dní boli za každým správne. O 3. hodine a 47. minúte zasiahol prvý Tomahawk námornú základňu Šahíd Karini v Bandar Abbase. Nie jedna explózia. 12 striel prichádzajúcich za 8 sekúnd na zásobníky paliva, sklad munície, veliteľskú budovu,
radarové zariadenie, suchý dok a 3 rýchle útočné člny, ktoré prežili 37 dní úderov tým, že sa skrývali pod maskovacími sieťami v južnom zálivu základne. Maskovacie siete boli identifikované infračervenými satelitnými snímkami 6 dní predtým. 3 rýchle útočné člny prestali existovať o 3:47. O 3:48 minúte prijalo veliteľstvo iránskeho námorníctva revolučných gárd v Bandar Abbase 8 tomahawkov súčasne. Budova, ktorá koordinovala každý iránsky námorný útok v tejto vojne, každý rojový útok dronov, každú raketovú salvu, každé nasadenie ponorky, sa zrútila za 11 sekúnd. O 3:49 minúte prijalo posledné funkčné iránske skladisko balistických rakiet. Vystúžený podzemný komplex v Zágorských horách, ktorý prežil 37 dní úderov tým, že bol ukrytý pod 40 metrmi pevnej horniny. 6 bomb GBU-28 na prenikanie do bunkrov zhodených z 2 stealth bombardérov B-2 Spirit, ktoré leteli zo základne Whiteman vzdušných síl v štáte Missouri. 14 hodín špeciálne pre tento cieľ. Zariadenie bolo hodnotené ako nepreniknuteľné konvenčnými zbraňami. B-2 niesli zbrane, ktoré konvenčné neboli. Strešná konštrukcia zariadenia sa zrútila o 3:49. Sekundárne explózie z raketového paliva skladovaného vnútri horeli 4 hodiny. O 3:51 minúte prijala iránska západná radarová sieť 14 zariadení tiahnutých od irackej hranice po Kaspické more. Súčasne protiradiačné rakety AGM-88 z 8 lietadiel E a 18 G Growler, ktoré krúžili vo výške 12 000 metrov od 3. hodiny a čakali, kým sa radarové zariadenia aktivujú v reakcii na odpaly tomahawkov. Iránčania aktivovali každý radar, ktorý mali, v okamihu, keď sa tomahawky objavili na ich displejoch. Každý radar, ktorý sa aktivoval, sa stal cieľom. 14 zariadení, 14 súčasných zásahov. Iránsky západný radarový obraz stmavol o 3:51. V bojovom informačnom centre Barfield nesledoval útok. Sledoval displej pasívnych senzorov, sledoval iránske veliteľské frekvencie, ktoré jeho zbierka signálneho spravodajstva monitorovala od začiatku útoku a čakal na špecifický vzor šifrovaných zábleskových prenosov, ktorý podľa jeho hodnotenia sa objaví, keď iránske velenie urobí rozhodnutie, ktoré predpovedal. O 3:52 minúte sa vzor objavil. Nie jeden prenos. 17 súčasných šifrovaných zábleskových prenosov cez 6 rôznych iránskych vojenských veliteľských frekvencií. Špecifický podpis koordinovaného príkazu na odpálenie prenášaného súčasne do viacerých palebných jednotiek. Barfield dekodoval pôvod príkazu na odpálenie za 4 sekundy. Nie obsah, ale pôvod. 17 prenosov zo 17 rôznych pozícií pozdĺž iránskeho pobrežia. 17 odpaľovacích pozícií, ktoré boli tiché 37 dní. Skryté, tiché, nikdy sa neaktivujúce, nikdy nevysielajúce, čakajúce práve na tento okamih. 17 pozícií, ktoré sa nikdy neobjavili na žiadnom zozname cieľov, pretože v 37 dňoch nepretržitého elektronického sledovania nevyslali jediný signál. Až teraz. Zdvihol linku do bojového informačného centra o 3:52 minúte. Pane, tu Barfield. Mám 17 predtým neznámych iránskych odpaľovacích pozícií, ktoré sa súčasne aktivujú v smerových sektoroch 0, 3.1 až 1.4.7. Odhadovaný počet prichádzajúcich striel na základe podpisu prenosu medzi 34 a 51. Čas do prvého radarového kontaktu približne 4 minúty. Potrebujem okamžité premiestnenie eskortných torpedoborcov do sektorov 0, 3, 1,
a 089. A potrebujem okamžité povolenie na úder na všetkých 17 pozícií. Mám súradnice. Carver sa pozrel na taktický displej. Útok prebiehal dokonale. 288 zbraní smerujúcich na 128 iránskych cieľov. Všetko presne podľa plánu. Oznámil Barfieldovi, že pozície sú prenášané na Hawkeye na potvrdenie a požiadal ho, aby čakal. Barfield sa pozrel na displej. 17 odpaľovacích pozícií stále vysiela, stále sa aktivuje. 3 minúty a 41 sekúnd do chvíle, keď sa prvé rakety objavia na radare. Nečakal. Začal budovať dve veci súčasne. Targetingový balík pre všetkých 17 pozícií s presnými súradnicami odvodenou trianguláciou z odpaľovacích prenosov a hodnotenie obrannej geometrie, ktoré zo 17 pozícií predstavujú najväčšiu hrozbu pre Abrahama Lincolna pri súčasnej geometrii formácie, ktorá poradie zapojenia maximalizuje pravdepodobnosť zachytenia. Koľko SM-6 potrebujú eskortné torpédoborce v ktorých sektoroch? O 3:53 minúte zachytil radar SPY-6 prvé kontakty. Nie v jednom smere, ale súčasne vo 4. Rakety stúpajúce zo 4 rôznych pozícií cez 3 oddelené osy hrozby. Systém Aegis klasifikoval 9 kontaktov v prvých 4 sekundách. Potom 14, potom 22. 31 striel prichádzajúcich zo 4 smerov. 6 minút a 44 sekúnd do dopadu na najbližší kontakt. A útočná operácia Abrahama Lincolna stále prebiehala. 64 strojov F-lomeno a 18 stále vo vzduchu nad Iránom. 43 Tomahawkov stále v lete ku svojim cieľom. Eskortné torpédoborce rozmiestnené pre útočnú podporu, nie obranné zapojenie. Irán si vybral tento okamih s presným výpočtom. Abraham Lincoln nebol nikdy viac angažovaný v útočnom postoji za 37 dní vojny. Každý prostriedok namierený von, každý systém sústredený dopredu. Carver nechal eskortné torpédoborce premiestniť o 3:54. Ale premiestnenie si vyžaduje čas a 6 minút 44 sekúnd. Nebolo veľa času pri 31 prichádzajúcich strelách zo 4 smerov, s torpédoborcami začínajúcimi zo zlej geometrie. Kontradmirál Carver sa 3 sekundy pozeral na taktický displej. Zdvihol linku k Barfieldovi. Barfield, vaše hodnotenie bolo správne. Čo robíme teraz? Barfield mal odpoveď už pripravenú. Preniesol ju do bojového informačného centra o 3:54. Nie len obrannú geometriu, ale kombinované riešenie. Pridelenia zachytenia pre eskortné torpédoborce na základe aktualizovaného obrazu hrozby a útočný balík pre všetkých 17 iránskych odpaľovacích pozícií s použitím Tomahawkov, ktoré stále boli vo vertikálnych odpaľovacích tubách zbraní, ktoré boli zadržané ako záloha práve pre túto nepredvídanú situáciu. Nie pre nepredvídanú situáciu v pôvodnom pláne. Pre nepredvídanú situáciu, o ktorej Barfield napísal v trojstranovom hodnotení 11 dní predtým. Tu, kde sa iránske skryté prostriedky odhalia tým, že otvoria paľbu. Pane, mám pridelenia zachytenia pre všetkých 31 kontaktov a útočné súradnice pre všetkých 17 odpaľovacích pozícií. Skryté pozície teraz vysielajú nepretržite. Sú targetovateľné. Odporúčam súčasný úder Tomahawkami na všetkých 17 pozícií, kým torpédoborce zvládajú poradie zachytenia. Vystrelili, pretože si mysleli, že sme plne angažovaní dopredu, ale môžeme ich zasiahnuť, keď zasahujeme všetko ostatné. Carver schválil oboje o 3:54. 47 ďalších Tomahawkov bolo vypustených z vertikálnych odpaľovacích túb Abrahama Lincolna o 3:55.
Po jednom na každú zo 17 skrytých pozícií, pričom 13 pozícií dostalo po 2 tomahawky podľa Barfieldovho hodnotenia spoľahlivosti targetingových údajov. Súčasne eskortné torpedoborce USS Frank E. Petersen a USS Bruins vykonali poradie zachytenia, ktoré Barfield zostavil. SM-6 sa odpaľovali v koordinovaných salvách cez 4 osy hrozby. Nie reaktívny chaos nepripravenej formácie, ale zámerné, presné vykonanie poradia zachytenia vypočítaného predtým, ako sa rakety objavili na radare. Zapojenie trvalo 4 minúty a 22 sekúnd. 29 z 31 iránskych striel bolo zničených interceptormi SM-6. Jedna bola zničená systémom Phalanx na vzdialenosť 1,4 námornej míle. Posledná dopadla do oceánu 340 metrov od pravého boku Abrahama Lincolna, potom, čo jej navádzací systém bol narušený Barfieldovým elektronickým rušením na frekvenciu dátového spojenia rakety. Frekvenciu, ktorú identifikoval z odpaľovacích prenosov a rušil nepretržite od okamihu prvého radarového kontaktu. 0 zásahov, 0 obetí medzi posádkou. Abraham Lincoln nikdy neprerušil letové operácie nad Iránom počas celého zapojenia. O 4. hodine a 11. minúte začali dopadať 47 tomahawkov, smerujúcich na 17 skrytých iránskych odpaľovacích pozícií. Pozície, ktoré boli tiché 37 dní, ktoré prežili každý cyklus targetingu tým, že nikdy nevyslali jediný signál, vysielajú nepretržite 19 minút. 19 minút nepretržitého vysielania dalo Barfieldovej triangulácii dostatok údajov na lokalizáciu každej pozície s presnosťou na 11 metrov. Prvá skrytá pozícia bola zničená o 4. a 11. 17. o 4. a 13. 1 minúta a 48 sekúnd. Každý skrytý iránsky vojenský prostriedok, ktorý prežil 37 dní úderov tým, že zostal tichý, zmizol, pretože prerušil svoje ticho presne v okamihu, ktorý Barfield predpovedal. Pôvodný útok operácie Iron Verdict sa dokončil o 4. a 44. 128 cieľov, 288 zbraní. Hodnotenie bojových škôd prišlo v nasledujúcich 3 hodinách. 124 zo 128 cieľov potvrdené zničených. Zostávajúce 4 potvrdené poškodené nad rámec prevádzkovej schopnosti. Spolu so 17 skrytými pozíciami, zničenými pri protiútočnej odpovedi, iránska vojenská kapacita od 4. a 44 tej ráno pozostávala z akýchkoľvek jednotlivých zbraní a personálu, ktoré prežili na miestach, ktoré žiadny sledovací prostriedok nikdy neidentifikoval. Číslo, ktoré americké spravodajstvo vtedy hodnotilo ako prakticky 0. V bojovom informačnom centre Carver zdvihol linku k Barfieldovi o 4. a 47. 17 pozícií. Vaše hodnotenie hovorilo, že vypália, keď útok začne. Barfield sa pozrel na displej. Na trojstranový dokument, ktorý predložil 11 dní predtým. Na 17 targetingových súradníc, ktoré zostavil z 19 minút prenosových údajov. Na poradie zachytenia, ktoré bolo vypočítané skôr, ako sa prvá raketa objavila na radare. Áno, pane, prežili 37 dní tým, že zostali tichí. Jediná vec, ktorá by ich prinútila prerušiť ticho, bolo presvedčenie, že sú na pokraji straty všetkého. A my sme im toto presvedčenie dali. Vystrelili. Našli sme ich. Carver bol 4 sekundy ticho. Tie súradnice ste mali pripravené ako dlho pred tým, ako som schválil útok? Od 3. a 54, pane. 13 sekúnd pred schválením. V suite elektronického boja Barfield napísal záznamy o zapojení v niekoľkých presných vetách. 17 predtým neznámych iránskych odpaľovacích pozícií
identifikovaných prostredníctvom triangulácie, odpaľovacích prenosov o 3. a 52. Targetingové súradnice fixované s presnosťou na 11 metrov. Súčasný úder tomahawkami schválený o 3. a 54. Všetkých 17 zničených do 4. a 13. 31 prichádzajúcich striel neutralizovaných. 0 zásahov, 0 obetí. Letové operácie Abrahama Lincolna nepretržité počas celého zapojenia. Americké námorníctvo spustilo svoj najväčší útok na Irán o 3. a 14. 288 zbraní, 128 cieľov, najväčšia jednotlivá námorná ofenzíva v americkej histórii. Irán odpovedal jedinou vecou, ktorú si zachoval 37 dní. 17 skrytými odpaľovacími pozíciami, ktoré prežili každý útok tým, že nikdy nevydali zvuk. Posledný zúfalý protiútok načasovaný na okamih, keď bol Abraham Lincoln najangažovanejší v útočnom postoji. Vydávali zvuky 19 minút. Vysielajú nepretržite a 19 minút bolo dosť. Americká odpoveď zničila všetko, čo Iránu zostalo. Pôvodných 128 cieľov, 17 skrytých pozícií, celú zostávajúcu iránsku vojenskú kapacitu za jedinú noc. Pretože jeden podplukovník napísal 3 strany 11 dní predtým, vysvetľujúce presne to, čo Irán urobí, keď pochopí, že prehráva všetko. A zostavil riešenie skôr, ako Irán dokončil prijatie rozhodnutia.